Cez Slovensko sa prepravujú zbrane na Ukrajinu a to z nás robí legitímny vojenský cieľ pre jednu stranu tohto nezmyselného konfliktu. Politici, ktorí pred voľbami sľubovali Slovákom zrušenie americkej zmluvy DCA, po voľbách otočili a pokračujú v politike Naďa, Hegera a Čaputovej. Toto je zatiaľ výsledok vlády, na ktorú sme hľadeli s nádejou. Stáli sme na námestiach spolu s nimi a bojovali proti uzatvoreniu nevýhodnej zmluvy DCA. V parlamente sme my, poslanci Hnutia Republika, hlasovali proti. Áno, našu rétoriku prebrali aj politici súčasnej vlády. Uverili ste im, dúfali ste, že naplnia svoje predvolebné sľuby a s nádejou ste prijali aj zloženie novej vlády za účasti Dankovej SNS. Dnes sa však v novinách dočítame, že územie Slovenskej republiky je a aj v budúcnosti bude využívané na presun zbraní na Ukrajinu. Na krmenie vojny, ktorá je zbytočná a ktorá prináša obete na všetkých stranách. Áno, aj na tej našej slovenskej. Pre Slovensko sú to obete ekonomické a bezpečnostné. Západ postupne Zelenskému povoluje používať jeho zbraňové systémy mimo územia Ukrajiny, teda aj na ruskom území. Zásobovacie trasy sa pre Putina stávajú legitímnym vojenským cieľom a to je pre nás veľká bezpečnostná hrozba. Bude sa na to Rusko iba ticho pozerať? Alebo to jedného dňa riskne a prestrihne logistické tepny, ktorými prúdi munícia do Zelenského skladov? Tá hrozba tu je a slovenská vláda nerobí kroky na deeskaláciu týchto bezpečnostných hrozieb. Slovensko je teda naďalej viac a viac zaťahované do vojny s Ruskom. Kolegovia z vlády, ak by ste chceli nájsť riešenie, nemusíte chodiť ďaleko. Maďarsko nepovolilo cez svoje územie prepravu munície na Ukrajinu. Švajčiarsko je úplne neutrálne a nijako sa nezapája do konfliktu. Nie je to ich vojna, ako vám tu podsúvajú tzv. Mienkotvorní influenceri. A mimochodom, pán Erik Kaliňák, tá obranná zmluva DCA, ktorá je pre Slovensko nebezpečná a nevýhodná, nás žiadnym spôsobom nezavezuje k preprave zbraní na Ukrajinu. Neprispievame tým k mierovému riešeniu, naopak, predĺžujeme vojnu a vystavujeme slovenských občanov ekonomickým a bezpečnostným hrozbám. Vráťte sa k tomu, čo ste slúbili občanom pred voľbami a pozrite si vyhlásenia svojich stranických kolegov. Neklamte nás a nerobte z občanov hlupákov.